První zápas na turnaji jste zvládla, s čím jste do zápasu vstupovala, protože vaše soupeřka ještě před týdnem ve Fed Cupu dominovala nad českými hráčkami. Tak pozerala som si výsledky a vedela som, že teraz má dobre rozbehnutú sezónu a vlastne ja som si chcela ten zápas užiť, keďže som dostala kartu, dostala som šancu vlastne hrať na VTA turnaji, takže som rada, že som to zvládla a že som hrala dobre. Duel celkově hodnotíte jak, co ho rozhodlo? Myslím si, že kto vyhral prvý set, myslím, že kebyže prehrám, tak by som bola trošku nervóznejšia, pretože som tam mala veľa šancí, nakoniec som to dala, takže som rada, že som potom aj v tom druhom sete zvládla tie kľúčové momenty. Jak se vám líbí prostředí a atmosféra pražského turné? Mne sa tu veľmi páči, ja som tu už bola, keď som hrala ligu, takže mne sa tu veľmi páči, je to krásny areál a včera som si bola pozrieť aj Prahu, lebo som ešte nikdy nebola v meste, takže je to pekné. Jak těžké bude další kolo kvalifikace? Myslím si, že to bude ťažké, predsa je to VTA turnaj, každý hrá super, takže budem sa musieť snažiť a podať minimálne takýto výkon ako dnes. Jak cítíte aktuální formu? Předchozí výsledky byly velmi dobré. Tak myslím si, že teraz som bola v Turecku na turnajoch a mohla som hrať aj lepšie, takže snažím sa ešte vyladiť tú formu ešte pred ďalšími turnajmi, takže som rada, že som tento zápas vyhrala, s nami to pomôže do ďalších zápasov.